Thank you.
divákov televízie Roma Požmatár. Nachádzame sa v Zlatých klasoch na vynikajúcej akcii a o našu dobrú zábavu sa stará skupina Terne Čáve, skupina Gypsy Mackenzie a Juraj Adam alias Koro. Ja som veľmi rada, že vás konečne vidím takto naživo. Pre mňa je to veľká česť. A opýtam sa vás, ako sa máte? Tak už, čo už povedať. Roky už sú, vek je starší. Cítim sa už, energia už nie je tak, ako bola pred 20 rokmi. A Zlaté klasy poznám ako svoju košelu, tak by som povedal, svoje dom. Tu som už roky a poznajú ma okolo Zlatých klasov celý národ. A som za to vďačný všetkým ľuďom, že ešte doposiaľ ma ešte vážia si a vždy ma zavolajú, aby som im niečo aj zahral a zaspieval. Som vďačný. Ako si spomínate na tie roky, keď ste hrával tej skupine vašej? Ako ste sa volali? Pavlovce? Viete čo, ťažko sa mi to hovorí. Lebo to sú boli časy, ktoré človek prežil. Niečo krásne terajšej doby. Nie je to to, čo bolo niekedy. Pred 20, 30 roky. To boli časy, ktoré človek zažil niečo dobré. Ale terajšej doby je veľký závis medzi týma kapelami. A je naozaj, keby každý si to bral moje slova k srdci, že moje srdce ide k ľuďom s citom a citom aj spievam. A otvoril som cestu všetkým romským kapelám. A nech sa držia spolu po jedno. Po jedno a nie jeden predsi druhému ísť a vážiť si jeden druhého. To je môj názor, čo viem cit mať k hudbe. Hudba je niečo život, kto život dáva človeku. Naozaj je to pravda. Kde ste najradšej hrával v tých rokoch, keď ste mali tú jednu z najlepších kapiel, čo boli naozaj, a myslím si, že to bola top kapela? No viete čo, naozaj, musím to povedať pravdu. Chodil som často z Zlatých klasov, chodil som po celým Českom Slovensku. Bol to jak Chomutov, Most, Liberec a tak ďalej, všetko okolo Československa som chodil, ale tu mám priateľov známych, veľa i starších ľudí Zlatých klasov. Ja sa tu cítim naozaj ako doma. Ako doma sa tu cítim, ale som chodil za tie roky veľa. My sme hrávali 4-krát do týždňa. My sme čas nemali na to, aby sme si oddychli. Lebo my museli mať niečo, aby sme ten oddych mali, ale to neprišiel. Ťažko sa to možno povedať, že to, lebo to ťažko, keď by to prišlo. Ale tie časy, ktoré boli, vtedy boli časy, ktoré ľudia mali peniaze. Nejak v terejšej doby každý len čaká na to 18. 20. kedy sú podpory, vtedy sú závaj. Vtedy nie, vtedy boli 5., 4., či 2., 3., to už aký dátum bol. Ale každý týždeň sa hrávalo, 3-krát, 4-krát týždeň. Ako vnímate momentálnu rómsku muziku? Tie kapely a ten štýl a to všetko okolo toho? Viete čo, keby každý to dal moju pravdu a bral si k srdci ten štýl, ktorý hrávajú doteraz tieto rómske kapely, je to vychádzalo z mojho srdca a z Milana Tancoša. A my to dali dokopy a dodnes sa to hrá a mali by tak držať to k srdci sebe a vážiť takých ľudí, ako som ja a Milan Tancoš, lebo my sme naozaj ukázali cestu Rómom, ako tú hudbu majú držať v sebe a s tou hudbou žiť. Naozaj, je to tak. A kde najradšej hráva Koro? No proste, tak by som povedal, že všade. Mne to je jedno, ale len okolo tých čas by som povedal najradšej, ktorých mám svojich blízkych priateľov, ktorých poznám ich dobre, že sa cítim pri nich tak ako pri svojich bratov. Lebo sú takých Romovia naozaj, ktorí nemajú rešpekt, vypijú, robia zlé.
majú zlú povahu, robia cirkus, alebo by som povedal, hádajú sa a bitky a hádky sa stávajú a už medzi tým je strach a už pomaly aj tá nálada sa stráca v tej kapele, aj v tom spevu, aj v tom hraní. A s tým je najhorší u Rómov, že keď idem na tú zábavu, tak si vypijem, bavím sa a spievam si a bavím sa tak ako človek. Lebo na tú zábavu nejdem sa hádať, byť, alebo bitky si hľadať a hádky. Baviť sa, slušne idem sa aj domov. A potom aj tá kapela má náladu ísť zahrať, ísť spievať. Ale tu naozaj, tých zlatých klasov, sa tu naozaj cítim ako doma. To je čes z mojho srdca a pravdivé slova. Tak to je veľmi dobre, to sa veľmi tešíme, že u nás na tejto strane sa cítite dobre. Pre nás je to veľká česť. A ešte by som sa chcela opýtať, čo by ste odkázal týmto mladým kapelám? Tak týmto mladým kapelám by som len to vyporúčal, lebo môj názor je taký, aby sa jeden druhému cítili tak ako brat bratovi, nemali proti sebe nič, aby sa nehnevali jeden na druhého, aby sa jeden druhého sebe mal a vážil sebe, toho muzikanta. Lebo každý muzikant, včera napríklad som hral v Čechách a prišiel za mnou Gypsy Billy a poznám ho roky a keď sme sa stretli, aký radosť bolo to. Lebo to je, keď muzikant sa stretne s muzikantom, ktorý poznáme sa, má k sebe vážiť takého muzikanta a nie ponížiť ho, ja som lepší, ja sa povyšovať budem. Nie, ale vážiť si toho človeka, kto ako, čo hrá, čo vie, čo sa naučil, čo pozná dodnes. Hrá svoj štýl, hrá svoj, spieva svoj všetko, čo má v sebe. A nie treba pozerať na to, že on je taký i taký. Nie, jeden druhého si treba vážiť. Kto ak spieva, tak spieva, ale je to spievak. A či muzikant, jak hrá, tak hrá, je to muzikant. Ale len jedno hovorím týmto kapelám a muzikantom, ktorí sa učia už dokonca hrať z mojho srdca, lebo z moja kapela Gypsy Choro klávesy nehrávali plus minus tramporter, tak vyšší a nižší akord, ale hrávali čiste akordy. A toto sa nech každý učí čisté akordy hrať na klávesoch. To je z mojej strany, aby dodnes to hovorím a budem aj hovoriť to jedno. Poznám jedného chlapca tu, ktorého mám v Sternech Čave, ktorého nazývajú Giger, ale ináč on zdedil menom po Milana Tancoša, Milan Tancoša je volá a je mladší, to je z rodiny, tak on vôbec to nepoužíva, ten stramporter, ani ten minus plus, ako sa hovorí v rómčine. On to nepoužíva, ja som ho to už zisil, hraje čiste na varhane, na varhanov a to sa mi páči od neho. A to sebe želám od každých kapel. Pán Adam, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali moje pozvanie na rozhovor. Prajem vám veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania a spievajte a hrajte a obohacujte náš rómsky svet o to vaše, o to práve rómske. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ja vám. Ďakujem pekne.
Slovenskou televízie Roma Požomatár. Stále sa nachádzame v Zlatých klasoch. O našu dobrú zábavu sa stará skupina Gypsy Mackenzie, Koro, Juraj Adam a Terne Čáve. Ja ťa zdravím, Lacko. Ako sa máš? Ďakujem veľmi pekne, zdravím ťa. Mám sa dobre, aj kapela funguje, zdraví sme. A to zdravičko prajem aj vám, vašej televízii. Ďakujeme veľmi pekne, Lacko. Dlhú cestu máte za sebou. Tak máme 6,5 hodín cestu, ale zatiaľ dobre, máme sa fajn. Čo máte nové? No, máme nové všetko. Chystáme nový album. Máme nové. Stále sme v Zlatých klasoch. Zase budúci týždeň ideme, o týždeň zase. Tak Zlaté klasy pre nás je domov. Áno, tuto majú veľmi radi východňarské kapely. Čo myslíš, prečo to je tak? Tak preto, lebo tu už dávno, pred 20 rokmi, hrával Milan, Juraj Adam, Koro. A to stále to ostáva, korene stále idú, pokračovanie. Tak vidíš, ako to ide. Oni si obľúbili východňarov, tak preto sme aj tu. A ešte chodíte aj do mesta, do Bratislavy stále hráva. Ja sa veľmi teším, chlapci, že stále tu hrávate naozaj. Pretože vy ste teraz momentálne in. Jasne, chodíme aj do Bratislavy, do Podkovy, chodíme aj do Šamorína, do Pitonu baru. Kde nás pozvu, ideme. Ale tento čas väčšinou hrajeme západ, Bratislavu, okolie, Senec, Trnava, tak je to dobre. Čo povieš na dnešnú zábavu? Ja dúfam, že bude najzábava. Už to vidím a cítim, že to bude najzábava dneska. Dneska doprevádzate aj Kora. Aké to je doprevádzať takého muzikanta, ako je Koro? Čo vlastne on udal tie základy tej muziky všetkej? Je nad cťou, že budeme sprevádzať aj Kora, lebo Juraj Adam bol zakladateľ nášho štýlu, ako východňarského štýlu, aj spevu všetko, tak si to vážime. My si ho vážime, on je žijúca legenda, tak aj preto ho budeme sprevádzať. Kde najbližšie vás môžeme vidieť? Tak budúci týždeň Zlaté klasy, narodeniny, o dva týždne Podkova a zase Zlaté klasy a potom 6. mája v Pitone. Lacko, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Prajem vašej kapele veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a hrajte stále, lebo vám to ide. Ďakujem veľmi pekne a ja vám prajem všetko dobré a aj príjemné sviatky vám prajem v kruhu rodinky. Aj vám ďakujem veľmi pekne.
Thank you.
Hádeš, Marči, Sikorová, Marči. Nachádzame sa stále v Zlatých klasoch a do nálady nám hraje skupina Terne Čáve, Koro, Juraj Adam a samozrejme moji obľúbenci Gypsy Mackenzie. Ja vás zdravím, chlapci, som veľmi rada, že vás opäť vidím a opäť sa vás pýtam to isté, soj nevo. Cool, to jest, akurát chodíme stále hrať každý týždeň, takže už nám to ide aj na nervy trošku, ale snažíme sa nejako. Kur, chodíte sem k nám hrať, no a prečo? Toto mi vysvetlí. Prečo? Asi sme tu najúplnejšia skupina, no tak ľudia nás majú radi, takže snažíme sa, no, byť čo najlepší. Stále robíte nové pesničky, som si všimla, kto to skladá, rýchlo. Väčšinou skladá melódie ja a slova skladáme spolu už. Jak ťa to tak napadne rýchlo? Toto povedz. Vo sne to robím. Vo sne? No me vstaneš z postele, rýchlo to ideš nahrať. Tak, presne. Ináč toto je veľmi dobré, to ťa kopne taká múza. Tak, presne, no. A čo radi jedia Gypsy Mackenzie? Toto mi povedzte, ale furt sa pýtam to isté. Všetko. Goja, láče, goja. Všetko, jasne. Mackenzie všetko jedia. Pánové, bočiky a tak ďalej. Jasne, mesko, to musí byť. To je cigánske jedlo. Jak prebiehajú veľkonočné sviatky tam u vás na východe? Nevieme, lebo my doma nebudeme, takže... Nebudete. My nevieme, čo sú to sviatky, ani Vianoce, Veľkonoc, všetko. My to nevieme, no. Stále hráte? Stále. Teraz kde budete najbližšie hrať? Zajtra v Poprade, na druhý týždeň dva dní za sebou budeme v Čechách, Náchod. Chodíte aj do Anglicka hrávať? Volajú nás ťa, až furt nám sa volá, jasne. Jak sa hraje v Anglicku? Tak isto jak tu, lebo to sú naši ľudia, takže v pohode. Nejaký videoklip nový chystáte? Áno, jasne, teraz v máji budeme natáčať, takže aj CD číslo 7 štúdio a samozrejme videoklip bude. Čo budete na dnešnú zábavu? No, bude dobre, bude. Sú to plné ľudia, takže uvidím, že to bude dobre. No. Ináč strašne veľa ľudí je tu. No, dúfam, že bude v poriadku, že nebude tu žiadna bitka také večer. Dneska aj vy doprevádzate Kora, keď sa nemýlim. Aké to je doprevádzať niekoho takého veľkého, ako je Koro? My sme s ním už zvyknutí, hrávali sme s ním ešte predtým. Tu je jeho syn, takisto. Takže furt sme s ním spolu, keď ide niekde, tak ho prevádzame. Tak. Aj rodina nám, takže... Aj vás upozorňuje, že toto tak nehraj, to urob ináč. On nás na to vyviedol na hudbu, on nás zaučoval všetkých. Lebo teraz som s ním robila rozhovor a povedal, že všetci transportujú. Tak, ale... presne. Všetci sa nemalo transportovať, je to tak? Tak, presne, lebo takedy, kedy on hrával tých 80 rokov, tak neboli takí klavesi, tam boli obyčajní, že bez transporty tak hrávali. Ale teraz už je modernejšia doba, takže každý daje transport. Ináč, vy ste teraz jedný z najlepších kapiel z východu, uvedomujete si to? Ani nie, no. Nerobca. No, keď ľudia nás tak považujú, takže môže byť. Ste chlapci a ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. Viete, že ja vás mám veľmi rada. Vy ste východňari, ktorých ja mám najradšej, nebudem to tajiť, lebo ste veľmi dobrí. Aj muzikanti, ale ste aj veľmi dobrí chlapci a ja si vás veľmi vážim a prajem vám len to najlepšie a krásne sviatky. Ďakujeme, milosti. Ďakujeme, milosti.
ove bukano, alke ma, alke ma, ori, ori, alke ruka, alke ruki. Zdravím divákov televízie Roma Požomatár, nachádzame sa na vynikajúcej akcii v Zlatých klasoch. O našu dobrú náladu sa stará skupina Gypsy Mackenzie, Terne Čáve a Juraj Adam Koro. A po mojej lavici je usporiadateľka, bo lepšie povedané usporiadateľová dcéra, Rozália. I náš usporiadateľ je Ernest Šipoš, tvoj tato. Čo povieš, ako to tu vyzerá? No momentálne máme asi pol desiatej večer a máme toto full, asi nechcem klamať, ale je tu minimálne 300 ľudí, čo sme veľmi radi, že nám to takto vyšlo. Máme tu skvelé skupiny, ktoré sa postarajú im o zábavu. Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí sa zúčastnili, hudobníkom všetkým, ktorí sú tu, za skvelú zábavu, ktorú spravia. Takže tak. Čakali ste takúto veľkú účasť? Vieš čo, zo začiatku som si myslela, že to nebude niečo, boh vie čo, že nebude nejak veľmi veľa ľudí, ale potom už postupne sa tí ľudia hlásili a tak už potom som hovorila, aj, už prestaňme, už neberme tých ľudí, lenže tým ľuďom nemôžeš povedať, neberme ich, lebo tí ľudia sa urazia, tiež sa chcú všetci zabávať. Máte tu ľudia aj zo Záhoria, som si všimla, aj odšalikial z Viedne, aj odhocikial, a Holandska dokonca prišli, vieš čo, oni všetci tuším prišli na toho Kora. Koro tu už dávno nebol, to ja už ani nepamätám, kedy tu bol naposledy, takže to je pre nich taká novinka, dá sa povedať. Chcú si ho vypočuť ľudia, že staré dobre Koro, nie? No ja musím povedať, že aj ja si ho potrebujem vypočuť, aj sa na to teším už dopredu, lebo on je taký veľmi sympatický, teraz som s ním robila rozhovor a už sa veľmi teším, že si ho vypočujem, lebo už 100 rokov som ho naozaj nepočula v týchto končinách, už veľmi dlho nebol a je veľmi dobre, že ste ho zavolali. Keď som bola malé dieťa, takže už ani nepamätám. Tak to ti ho, presne, ja asi som mala 6 rokov. Ja som mala asi 3-4 roky, keď som to počula. A tak to je veľká čest ho dneska počuť. Presne, tak je to čest. A ďakujeme mu. Čo chystáte na budúce? Už vieme niečo? Chystáme niečo, ale ešte zatiaľ neprezradím, ale máme sa na čo tešiť. Teda vy sa máte na čo tešiť. Bude aj nejaká hviezda určite? Samozrejme bude, ale ešte neprezradím. Dozvieme sa možno dnes, alebo priebehu tohto mesiaca ešte. Dúfam, že budeme pri tom. Samozrejme. Ďakujem veľmi pekne. Nemáš za čo, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a držím vám palce na budúce. Ste úžasní. Ďakujem pekne. Pani. Ďakujem aj ja.
We'll be right back.
Yeah.
Yeah.
chororo, chororo. Oh,
odkiaľ ste prišli? Mikulova. Ako sa tu cítite? Super, super. Čo poviete na kapeli? Jedine Mackenzie. Jedine. Ako sa tu cítite? Dobre. Čo poviete na kapeli? Super, dobre hrajú. Aká sa vám najviac páči? Mackenzie. Koro, im si koro. Výborná. Čo poviete na kapeli? Výborná. Aká sa vám najviac páči? Jedine Mackenzie. Ako sa tu cítiš? Veľmi dobre. Aká kapela sa vám najviac páči? Mackenzie. A odkiaľ ste prišli? Z Holandska. Ako sa tu cítite? Výborná. Aká kapela sa vám najviac páči? Jedine. Ako sa tu cítite? Dobre, výborne. Veľmi dobre. Dobre, veľmi dobre. Ďakujeme. Bomba. Ako sa tu cítite? Veľmi dobre. Aká kapela sa vám najviac páči? Aká kapela sa vám najviac páči? To ja viem. Odkiaľ ste prišli? Z Rakúska. Ako sa tu cíti? Aj, je tu dobre. Dobrá atmosféra. Aká kapela sa ti najviac páči? Jako? Aká kapela sa ti najviac páči? Obidve! Vynikajúco! Dobre sa tu veľmi cítime, tu veľmi dobre, príjemná zábava tu je. Aká kapela sa ti najviac páči? Veľmi, ja zomieram za túto pesničku, veľmi je krásna. Veľmi. Cítim sa tu perfektne, skvelé. Ďakujeme. Ako sa tu cíti? Super!
zostal bez húťa. Daj mi je, veľa, ďalšie. Yeah.